Ahojte, pokračujeme v terapii proti boleniu ramien, takže ja zase mám vo svojom salóniku svoju metlu, ktorou si tu upratujem a idem vám ukázať s touto tyčkou. Potrebujete v podstate tyčku, ako môžeme ďalej pokračovať pri svojom rehabilitovaní ramien. Takže tyčku si chytím takýmto spôsobom, ponad hlavu jednu ruku, takýto úchop a druhý úchop je od zadku. Takýto. Hej, že chytím si tú tyč takto a budem ju vlastne dvíhať. Až po úroveň, kedy ma to začne bolieť v tých ramenách hore a aj dole. Hore a aj dole. Dvíham tú tyč po ten bod, kedy ma to v tom ramene naozaj začne bolieť. Nejdem cez bolesť, nejdem cez tú hranicu, ale dvíham si tú tyč do toho bodu, kedy to už začína bolieť. Tak, aspoň 10 krát by sme mali urobiť. To isté urobíme na opačnú stranu, že si zase chytím tú tyč z vrchnej strany a zo spodnej strany a robím to isté, zase druhou rukou. Dvíham tú tyč hore, dvíham ju aj dole. Zase aspoň 10 krát. Ak nás toto až tak veľmi neobmedzuje, ale predsa je ten tlak do tých ramien citlivý, môžeme si urobiť ešte tak, že si tú tyč ako keby povedzme, budeme chcieť roztrhnúť medzi rukami, že tlačíme si proti svojich rúk do tej tyče. Takže vyvíjame akoby silnejší tlak do tej tyče. Hej. Akoby sme ju medzi tými rukami chceli od seba roztrhnúť. Áno, že to je druhý cvik. Na obidve strany opakovania aspoň 3 krát po 10 s prestávočkou. Ďalší cvik máme.